Počkaj, ja som inak mal Attilu Vega, ja neviem, či si to nevidel náhodou v 7. V 7. nebi, videl si ho? Uh-huh. Nezavoláme mu? Môžeme. Chcel by si s ním pokecať trošku? No. Teraz si dostal trému. Trošku. Haló, dobrý deň sa praje. Attila Sevas, Vilo rozboril ti volá. Ale čau, Vilko, ako sa mi máš? Servus, Attila. Ja sedím teraz s jedným chalanom. V júni bude mať 15 a volá sa Dominik. A Dominik je tvoj veľký fanúšik. On si zažil tiež v živote také veci, že vieš, že proste padol dole, postavil sa a vidí v tebe takú inšpiráciu. A čo, a nemôžeme sa stretnúť niekedy, alebo čo? Môžeme. Aby som vypehol domor, lebo máme ja taký teleport, vieš, čo je to teleport? Áno. A zatvor teraz oči a počkaj, stlačím gombík. On je tu? Ja neviem. Kde sú more? Čo, vidíš, zlačím som gombi. No. Ja mám ide Marina, Attila. Ráno. Ahoj, ahoj, Attila. Attila sám hovorí, ja by som sa chcel s Dominikom stretnúť, pretože dal ten svoj boj na pána. To mi povedalo už veľa ľudí. Hej. Dal som to na pána. A preto si myslím, že mal si mať sériu veľkých takých odmien. No a tak práve začínajú. Moja mamina hovorila, že si veľmi živý. To sa ti páčilo najviac. Mamina hovorila, že som živý. To je moja slovatýňa. Aha. A tu si kúkal film Attila. A 4-krát posledujú, to je 2-hodinový film. No. A bavilo ťa to stále? To je super. Najväčšiu radosť mám vtedy, keď uvidie ma nejaké decko alebo takto a ide a objíme ma, že úplne, že spontánne, že wow, že ma vidí, vieš, z toho má úplne veľký radosť a som rád, že môžem mu takto aspoň, že nejak pomôcť a dať mu takú radosť, nádej do života. To je pre mňa najväčšia radosť, keď niekto zoberie z toho najväčšie ten pozitívum alebo tú cestu, vie, že proste to nemusí pozerať len človek, ktorý je zápasník alebo miluje bojové športy, ale ktorý má nejaký cieľ a to môže byť aj v robote, zdravotné problémy alebo hocičo, že vlastne keď máš nejaký sen, tak ide za tým, lebo tá cesta není ľahká nikdy, vieš. Hráš nejaké videohry? Iba na Xboxe. Hej, uh-huh. A ja na PlayStation hrávam UFC a takéto. A ja? Ty máš? Uh-huh. A čo veľa nezostáva. Hej, kúmi dole! Ja môžem ísť do ringu! Môžem ťa vyzvať na zápas môže. 1000 letí Áno. V PlayStatione. Uh-huh. A tu máš playďak, more. Takže ty budeš mať bojovú úlohu dovtedy a tvoja úloha bude, aby si vymyslel ty sám svoj nickname. Dobre. Ja mám pomôkli ty, môžeš napríklad, keby tak pozrieš, Harry Potter. Ne, to ale nechám hrať. Ale oni sa vidú. Že? Harry. Budeš na tom trénovať a na tom to budeme hrať zápas 1000 ročia a vieš, kde presne? Kde? U mňa v gyme. Spartacus fight gyme. Hej. Give me five. Dobre. Ty si zlatý klavče. Attila je taký dobrosrdečný, že ho tá slava nezobrala a zmenila ho do úplne. Nevedel ani ja, ani on, že príde Attila. A potom, keď ste odišli, tam mi hovorí, mami, toto bol najšťastnejší druhý deň v živote, keď som videl Attilu. Ja som mal taký pocit, ako keď ti zavolali, že mám negatívny výsledok po MR vyšetrení. Takže to bol jeho najlepší deň. On mi strašne pripomína moju cestu. Presne mi pripomína mňa, že ak padol, tak sa vedel postaviť na tie nohy a vyhral nad tým. Ten zápas bol môj prvý knockout v živote, čo som dostal. Tým pádom som prehral, takže to bolo už 4. prehra mojom kariéry, takže jak som išiel hore pekne mojej kariéry, tak som pekne aj začínal padať dole.
Attila je pre ňoho veľkým vzorom s tým, ako išiel dopredu. Že proste aj keď padol na dno, tak sa vedel postaviť a išiel stále vpred. A nevzdáva sa. A taký istý je aj Dominik. Sa spotil. Spúkaj. Ja som ho vypol! Vidíš, to za mňa, to bolo za mňa.